Čauči mňauči, Muky Marian. Ak sa ti páčia moje videá, nezabudni tam dať like, share, prihlás sa na odber, daj tam ten zvonček, aby si nikdy neprišiel o moje vynikajúce videá. Čauči mňauči, Muky Marian, vítajte pri dnešnom videu. Je to nasledujúce ráno po 10 000 kalóriách. Poviem ti, cítim sa skvele. Vyspal som sa fajnovo, vysral som sa fajnovo zo párkrát, vypil som veľa vody a cítim sa o mnoho lepšie, ako som išiel večer spať, lebo bolo toho už na mňa dosť. Dobre, aby sme zbytočne nekecali, ukážem ti, aký to malo vplyv v tomto videu, aký mal týchto 10 000 kalórií vplyv na moju postavu, musím sa vysvetliť, koľko tuku som mohol nabrať, alebo koľko tuku som nabral počas tohto vyžierania sa a ako sa moja váha vyvinula. Takže takto vyzeráme teraz momentálne. Určite brucho sa splaslo, stále tam ešte v tom tele je dosť vody zadržanej a ešte aj nejaké zvyšky potravy v žalúdku, ale už to nie je nič také zlé, ako to bolo včera. Včera večer to bolo dosť hnusné. Som sa cítil fakt nedobre. A teraz ešte sa odvážime. Váha, čo nám povíš? 88,8. Takže postupne nám to ide dole. To je skvelé. Cítim sa lepšie a teraz sleduj ďalej. Som tu za sekundu a poviem ti vedu za tým, koľko som mohol pribrať, koľko som reálne pravdepodobne pribral, či som pribral alebo nie, či to pokazilo moje gains, ktoré aj tak nemám. Takže máš sa na čo tešiť, ale samozrejme, ak si doteraz nevidel toto video, ako som sa vyžieral 10 000 kalórií, jedol som samé dobroty, pizzu, Ben & Jerry's zmrzlinu, veľa burgerov som zežral, sladkosti, že ani neviem to spočítať koľko, tak si klikni sem a pozri si to video. Samozrejme, nezabudni hodiť like, to je veľmi dôležité pre mňa a ďakujem ti a uvidíme sa za chvíľočku. Čus! Takže ako môžeš vidieť, toto je asi všetko, čo som zjedol, alebo takto to vyzeralo. Zjedol som počas toho dňa 308 g proteínu, 926 g sacharidov, z toho bolo 400 g cukru, ale sacharid, cukor, viac menej to jedno, a 600 g tuku. Takže toto je asi 600 g tuku, takže som zjedol okolo 750-800 g 800 g masla, keby to chceš porovnať, takmer jedno balenie cukru, ako 1000 g sacharidov a nejakých 300 g proteínu, okolo 1,3 kg kuracieho mäsa by sa tam asi rátalo. Celkom dosť za jeden deň. Takže teraz si odpovedzme na tú otázku, že koľko som za ten jeden deň pribral, alebo koľko môžem reálne pribrať. Ty to môžeš aplikovať aj na seba, keď ty budeš jesť hociaké jedlo. Takže všetko sa to líši od toho, o závislosti, akých si okolnostiach. Napríklad, či si predtým 3 dní v kuse sa vyžieral, alebo či si predtým 3 dní nejedol, všetko, aké máš glykogenové zásoby plné a tak ďalej. Nedá sa povedať, že teraz zjem 5000 kalórií, potom Fero zje 5000 kalórií a priberieme také isté množstvo. Takže najväčšie faktory, ktoré na to vplývajú, sú to, koľko ty denne spáliš kalórií normálne. Na to, koľko potrebuješ kalórií na to, aby si udržal svoju hmotnosť. Potom ďalšia vec je, závisí od toho, ako máš vyčerpaný svalový glykogén. Teda, napríklad, keď si 2 dní predtým alebo 3 dní predtým držal vysoký kalorický deficit, tak a veľa si športoval, tak tvoje glykogénové zásoby sú o mnoho prázdnejšie ako niekoho, kto sa vyžieral a bol v nadbytku tie 3 dní, takže on bude mať plné glykogénové zásoby a ty budeš mať prázdne glykogénové zásoby, takže určite veľa z tých kalórií pôjde do tých glykogénových zásob, naplní sa, využijú sa na ten účel, na ktorý boli stanovené. Kdežto u toho človeka druhého to pôjde všetko do tuku. Ďalšia vec, ktorá je taká veľmi rozhodujúca, že
koľko tukových buniek ty máš, lebo keď si vyrysovanejší, máš menšie percento telesného tuku, tak je veľmi pravdepodobnejšie, že celkové množstvo tukových buniek, ktoré máš v tele, je menšie ako u obéznych osôb. Napríklad podľa tej štúdie bolo dokázané, že u tučných osôb to môže byť až 4-krát také množstvo tukových buniek a tým pádom je tam oveľa väčšia kapacita, kde sa môže ten tuk uložiť. Takže toto je veľmi rozhodujúce. Keď si vyrysovaný, menej tuku máš, tak je menšia pravdepodobnosť, že toho tuku uložíš toľko veľa ako niekto, kto je tučný, extrémne tučný a má extrémne veľa tukových buniek. Ďalšia vec, ktorá je veľmi dôležitá, je zloženie makronutrientov v tej potrave. Bola robená štúdia, kde porovnávali, dali im 50% kalorický nadbytok, napríklad mal 5000 normálne jesť a dali mu 7500 kalórií. Takže 50% kalorický nadbytok. Jednej skupine to dali čisto sacharidov a druhej skupine to dali čisto z tuku, ten nadbytok, tých 2500 kalórií. Tá prvá skupina, ktorá mala zo sacharidov, počas jedného dňa tohto obžierania bola schopná alebo uložila do tuku iba 10% týchto kalórií. Kdežto tá skupina, ktorá jedla čisto tuk, tak tá uložila do tuku až 60% týchto kalórií. Takže to je extrémne veľký rozdiel. Ale avšak, keď už to bolo dlhodobé, počas už napríklad týždňov, dvoch, tak sa to už vyrovnalo. Obe skupiny uložili toľko isto, či už jedli iba čisto sacharidy, alebo čisto tuky. A toto hrá veľmi dôležitú úlohu pri našom výpočte. A potom ešte sú to rôzne predispozície, jaké máš, a predispozície na tú mimo tréningovú aktivitu. Lebo poznáš aktivitu, že si v posilke, tam spálíš kalórie, ale potom všetko ostatné okrem toho, čo robíš, ako sa hýbeš, že napríklad ja tu teraz budem takto, keby som ešte chcel tak budem hýbať rukami, budem proste klepať nohami, to všetko sú potrebné kalórie, ktoré tvoje telo spáli. A istí ľudia reagujú na to, na množstvo kalórií. Keď im navýšiš kalórie, keď s väčším príjmom kalórií, majú automaticky túto aktivitu mimo tréningovú vyššiu. Napríklad chodia viacej, hýbu sa viacej, majú takú potrebu, alebo idú na prechádzku viacej. Proste toto dokáže veľmi hrať úlohu pri určení toho, koľko tuku dokážeš uložiť. Dobre, toto si odložme. A teraz ja tu mám čísla. Vypočítal som si, počas toho dňa som zjedol 10 400 kalórií približne. Dajme tomu 2800 boli moje udržiavacie kalórie. 10 400 minus 2800 je 7600 kalórií. Teraz zameriame sa na zloženie makronutrientov a na termický efekt jedla. Toto je extrémne dôležité, lebo termický efekt, čo je to? Je to každé jedlo na to, aby si ho spracoval, aby organizmus spracoval, potrebuje ho nejako rozložiť a teda spotrebuje nejakú energiu na to, aby ho mohol využiť. Tuk má okolo až 35%, preto je extrémne zložité pribrať, extrémne zložité je pribrať z proteínu, lebo až 35% jeho energie z toho proteínu sa spotrebuje len na to, aby ho ľudský organizmus dokázal využiť. Potom sacharid. Tam spotrebuje okolo až 15% energie na to, aby si ho dokázal organizmus spotrebovať. A tuk je extrémne ľahko využiteľný a je to 0 až 5% energie spotrebuje organizmus na to, aby ho dokázal spotrebovať. A teda, ja som konkrétne zjedol pomer kalórií. 12% bolo z proteínu, 35% bolo zo sacharidov a 50% z tuku. Čo nám dáva pri tejto rovnici, nám dáva termický efekt 12%. 12% som v priemere spálil, 12% tejto energie som spálil na to, aby som dokázal využiť túto energiu. Takže to je zo 7600, čo je ten nadbytok, 12% je 900 kalórií. Takže minus 900 kalórií máme 6700 kalórií. A teraz je tu ten brutálny efekt. Bola robená štúdia, že
ľuďom pridali 1000 kalórií denne nad ich udržiavacie kalórie a bolo sledované, ako sa zvýši ich netréningová aktivita. To nie je, čo ide do posilky, ale pomimo toho, ako som ti hovoril, hýbe sa, smeje sa, krútiš hlavou, lúskaš prstami, klepeš nohami, toto všetko. Ako sa to zvýšilo a bolo dokázané, že u niektorých jedincov bolo to od minus 98 kalórií, teda že dali im 1000 kalórií a oni ešte 1000 kalórií navyše a táto ich aktivita sa ešte znížila o 98 kalórií, takže ešte robili niečo menej. A kdežto u niektorých proste to bolo brutálne, že o 700 kalórií sa až dokázala zvýšiť aktivita, takže s tým, že zjedol 1000 kalórií, o 700 kalórií normálne spálil viacej ako inokedy. Takže 1000 kalórií navýšilo 700 kalórií tejto mimo tréningovej aktivity. Avšak táto štúdia bola robená na dlhšom období, napríklad niekoľko týždňov a takisto aj vieme, že hormón leptín, ktorý hlavne reguluje túto aktivitu celkovo, ako naše telo, koľko energie vydá, ako sa bude hýbať, je počas jedného dňa dokáže nárast, preto aj sú cheat meally, cheat day, aby ti zrástol leptín, aby sa tvoj metabolizmus naštartoval, toto je všetko tá úroveň. Dokáže nárast iba približne o 40%, kdežto keď po 5 týždňoch konzumácie navýšeného množstva kalórií dokáže stupnúť až o 300%, preto niekoľko až môže to trvať 5 týždňov, kým sa tebe metabolizmus tak stabilizuje a upraví po tej hlbokej diete. Takže keďže my sme to robili iba jeden deň, tak budeme takí konzervatívnejší a ja by som u seba povedal, že ja sa dám niekde tak do stredu, tak bližšie k tomu nižšiemu a dajme tomu len 250 kalórií za každých 1000 kalórií navýši moju aktivitu mimo tréningov. Takže to je krát 7600, 7,6 je 1120 kalórií, len z toho, že moja aktivita sa spontánne zvýši. Je to aj psychické, aj fyzické, lebo keď viacej zješ, tak máš potrebu viacej sa hýbať do posilky, dám si o 3 sety viacej, alebo idem stať krátku prechádzku, toto všetko má s tým spoločné. Takže teraz sme na 5580 kalóriách. Dajme tomu, že ako sme hovorili, čo bola tá štúdia robená, že keď čisto jedli sacharidy a čisto tuky v tom nadbytku, tak dali od 10% až do 60% uložili. Dajme tomu, lebo ja som mal takéto zloženie makronutrientov, ktoré som zjedol po tom celom a dajme tomu, že polovicu z toho čisto na základe toho by som uložil ako tuk. Takže z 5580 kalórií je to okolo 2800 kalórií by som uložil, čo je približne 360 gramov tuku by som dokázal prijať. Alebo keby to chceme úplne jednoduchšie vypočítať na základe toho, čo sme teraz hovorili, že zo sacharidov sa 10% uložilo, z tuku čisto sa za ten jeden deň uložilo 60%, v priemere je to 35%, 35% kalórií by som z tých 7600 by som uložil ako tuk, čo je 2660 kalórií, to je asi 345 gramov tuku. A teraz, čo si reálne myslím, koľko som ja teda uložil tuku. Toto bol veľmi krkolomný výpočet, ale takto si to dokážeš vypočítať aj ty. Je to celkom presné. A koľko si teda ja myslím, že som naozaj som pribral? Ja si myslím, že 0. Lebo naše telo nefunguje takto, že na jednom dni a trvá to dlhšie a dlhší rozsah. Tá energetická balancia je. Takže ja si myslím, že tým, že ja som si dal napríklad deň predtým, ak som vedel, že budem jesť takéto množstvo, som nezjedol asi 1000 kalórií menej. Vytvoril som takýto deficit a deň potom, ako som to zežral, som vytvoril kalorický deficit asi 1500. Tým pádom som dokopy vytvoril 2500 kalorický deficit, čo je takmer to množstvo kalórií, ktoré čisté po tomto výpočte všetkom by som dokázal uložiť. A tým pádom som to vynuloval. A nepribral som nič. Ako som sa vážil potom, na začiatku si videl moju váhu a vážil som sa potom ešte na ďalší deň a moja váha už bola absolútne normálna. Všetko sa vrátilo nazad. To je čistý dôkaz toho, že naše telo nie je také sprosté. A čo to teraz môže pre teba znamenať? Že neboj sa, keď jedno jedlo zješ nejaký bordel, tak proste si to môžeš kompenzovať.
vieš, na ďalší deň zjem o niečo menej, alebo viem, že budem žrať ako divočak, tak deň predtým zjem o niečo menej. Proste za jedno jedlo. Ak to trvá jeden deň, jeden cheat meal, tak proste nikto nedokáže pribrať, stlsnúť. Náš organizmus tak nefunguje. Takže neboj sa toho, len musíš byť rozumný. Nemôžeš, keď budeš pokračovať deň čo deň, tak to isto, tak budeš tučný ako prasa. Ja by som bol tučný ako prasa, fakt. Bolo by to veľmi jednoduché. Ale zasa neboj sa toho, jeden deň nepokazí tvoju dietu, keď si to správne zaradíš. Takže dúfam, že tieto fakty páčili. Môžeš si pozrieť, dám do description všetky tie články a nezabudni cvičiť bicák. Dúfam, že z tých 10 000 kalórií išlo niečo aj do toho bicáku. Daj tam like. Toto bolo veľmi zložité video, musel som sa veľmi prežrať. Bolo to snáď aj veľmi informatívne a uvidíme sa pri ďalšom videu. Takže, ale daj tam ten like. Prihlás sa na odber. Daj ten zvonček. Čus.